Keď som mal 29 rokov, tak úzkosťami to celé začalo. Ráno po karnevale v Senci som sa zobudil a zrazu taký tlak na hrudníku, že čo to je. Ja som veľmi dobre vedel, čo to je, lebo som sa z toho vyzdravil už predtým 9 rokov dozadu za 8 mesiacov, len vtedy som si hovoril, že keby som niečo mal takéto v živote ešte zažiť, tak sa rovno odtiaľto odpravím. No a po 9 rokoch sa mi to opäť vrátilo a k tým úzkostiam sa ešte pridali migrény, také silné bolesti, že to bolo neskutočné. To už nepomáhala nejaká jedna tabletka alebo niečo. K tomu panické ataky, kedy som sa bál niekde chodiť, strach vystúpiť z auta a nastúpiť do električky alebo takéto stavy, to bola katastrofa. A do toho samovražebné myšlienky, kedy som furt počul hlasy v hlave, že čo mám spraviť, kde mám skočiť pod vlak a podobne. Takže to boli také šupy, ale slúbil som Pánu Bohu pred 7 rokmi, keď som mal 30, že keď ma z toho dostane, tak ja o tom napíšem knihu, ja to pozdielam, lebo hovorí sa, že viete, aké je najbohatšie miesto na svete? Viete? Ide tadeto auto, takže asi pôjde tadeto, keď tak zastavím video a pustím to za chvíľu a vy rozmýšľajte, aké je najbohatšie miesto na svete. Tak som späť, statív je na mieste. Najbohatšie miesto na svete je cintorín, lebo kopec ľudí malo skvelé myšlienky, skvelé nápady, skvelé všetko, ale proste zobrali si to so sebou. A ja som sa rozhodol, že si to nevezmem so sebou a že to, ako som sa z toho dostal, bez liekov za rok a 3 mesiace a predtým za 8 mesiacov a takisto aj z iných vecí, tak som to pretavil všetko do tejto knihy, do tohto príbehu. A toto je vlastne cesta k sebe. A toto čierne, čo tu vidíte, všetko, tak to je choroba. Ale nie len choroba. To boli tie ťažké depresie, ale to sú aj všetky ťažké situácie, ktoré zažívame v živote. A to svetlo, pre niekoho to môže byť svetlo na konci tunela, ako sa hovorí. Pre mňa to svetlo je Boh. Ten, ktorý je všade okolo nás a takisto aj v nás. Len ho potrebujeme objaviť. Je tam dobre schovaný. Takže o tomto je táto kniha. Aj o tomto.